Dobrý deň, sledujete 24. podcast. Moje meno je Daniel Levický Archleb a budeme sa venovať uh, otázkam, ktoré sa týkajú možného porušenia medzinárodného práva v súvislosti s útokom Ruskej federácie na Ukrajinu, o tom, čo sú a čo nie sú vojnové zločiny alebo iné porušenia medzinárodného práva. Mojím hostom je Patrik Rako z Ústavu štátu a práva Slovenskej akadémie vied, Vítam vás. Dobrý deň. Ďakujem, že ste si našli čas. Tešíme. Toto sú, žijeme vo veľmi, veľmi závažnej situácii. Toto je, je vec, ktorú si väčšina z nás nevedela predstaviť, aby sa v Európe odohrával ostrý vojnový konflikt medzi štátmi. A, a tá situácia je taká, že vlastne medzinárodná odozva je takmer jednoznačná. 141 členských krajín OSN odsúdilo agresiu ruskej federácie, ale je tu aj mnoho otázok. To znamená, znamená automaticky to, čo sa udialo a to, čo sa deje už vyše mesiaca. Na u našich východných susedov, že sú páchané vojnové zločiny. Ide, je, sú, dá sa niečo už tak jednoznačne povedať ešte bez toho, aby to, o tom rozhodol nejaký súd? Nie, nie. Určite sa to nedá takto od stola ani z tých videí alebo z tých sociálnych médií, kde vidíme niektoré z tých, z tých udalostí faktických, ktoré sa stali povedať. Uh, ani od stola, keď to politickí predstavitelia hovoria, tiež to nemá nejakú veľkú relevanciu. Ono je to síce pekné deklaratórne stanovisko, ale po právnej stránke to nie je konečné slovo a vlastne ani začiatok. Uh, z posledných správ, ktoré vieme, tak vlastne uh, hlavný prokurátor Medzinárodného trestného súdu Karim Khan mal vlastnú fact-find mission alebo investigative mission priamo on-site na Ukrajine, teda na mieste, kde sa snaží zadokumentovať tieto zločiny. Zároveň zriadili webovú stránku, respektíve taký Excess cez webovú stránku Medzinárodného trestného súdu, kde je možné zo sociálnych médií tieto záznamy, videá, fotky v konečnom dôsledku uploadovať, pretože poslednú dobu sa stáva, že najviac dôkazov máme prostredníctvom týchto elektronických vecí a zariadení a teda sme sa už aj na medzinárodnej trestnej úrovni prehupli do tej roviny, kde digitálna doba zohráva svoju úlohu a tieto dôkazy musí súd v konečnom dôsledku zvažovať a budú slúžiť na to. To je zaujímavá téma sama o sebe, že, že či teda justícia tak povedia zdrží krok s technológiami a či je napríklad pripravená aj čo sa týka hoaxov, alebo deepfake, podvodov, podvrhov, falošných videí a podobne, že, že máte pocit, že, že jednoducho toto tá, tá, prispôsobovanie sa tej dnešnej dobe je na úrovni? A čo sa týka Medzinárodného trestného súdu, tak ako si ho pamätám dva roky dozadu, keď som tam bol osobne a počas pojednávania situácií v Afganistane, tak môžem povedať, že oni sú naozaj veľmi dobre technologicky vybavení a už v tom čase, a to je aj medzinárodný diskurz, aj ak akademický, ktorý rieši otázku dôkazov, digitálnych dôkazov. Takže oni v tomto smere majú ten, ako sa hovorí, state of art, na rozdiel a toho, čo sme zvyknutí na Slovensku. Čiže držia krok s dobou, ale samozrejme si to vyžaduje dodatočné ďalšie prostriedky na to, aby boli schopní reagovať a sprocesovať ten obrovský objem dát, ktoré toto generuje, pretože na tých sociálnych sieťach ten internet je v konečnom dôsledku nekonečný, má svoju singularitu, čiže to je vysoký objem dát a Myslím, že dnes alebo včera hlavný prokurátor Kán dával statement o tom, že potrebujú dodatočný funding, respektíve im bol slúbený dodatočný funding na to, aby toto dokázali spracovať i napriek tomu, že sú technologicky zdatní a na úrovni. Uh... Okay, poďme skrátke povedať, čo je tento, tento e, súd, medzinárodný trestný súd. E, kto ho vytvára, kto ho financuje, lebo to je asi tiež dôležitá vec. A aj to, že, že do akej miery ovplyvňuje jeho konanie, alebo nekonanie to, že ktoré štáty sú, sú jeho súčasťou. Áno, tak medzinárodný trestný súd vznikol na základe rímskeho štatútu, e, ktorý je v podstate medzinárodnou dohodou alebo zmluvou, ku ktorej štáty pristupujú. Má niekoľko úrovní, napríklad Assembly of Parties, kde sú vlastne tie štáty, ktoré pristúpili k tomuto štatútu nejakým spôsobom združené. Ale samotný, štúd, samotný súd je nezávislá, nestranná inštitúcia, ako sa na medzinárodnú justíciu patrí, je sídlý v Hágu, má vlastnú budovu operačným, ak sa ich spomínam správne, sa stal v roku 2002. Rímsky štát, myslím, že v 1998 sa začal negociovať, alebo bol donegociovaný, ale 4 roky sa pripravovalo spustenie toho súdu, financujú to, tak ako som povedal, tie štáty, ktoré sú väčšinou v OSN, ak sa nemý najväčším donorom do výšky asi 50 sú Spojené štáty, tak ako pre celé OSN. Tie Spojené štáty tento svoj záväzok dodržiavajú. Zároveň ale platí, že Spojené štáty napriek tomu, že poslali svojich najlepších ľudí na tú konferenciu, ktorá pripravovala vznik Medzinárodného trestného súdu, nie sú jeho súčasťou za žiadnych okolností aktuálne. No tu je úplne, úplne laická otázka. Um... To, že Rusko napadlo Ukrajinu a toľko krajín to odsúdilo z istého pohľadu, a toľko sa dá povedať, tak sa budem pýtať, ano. dá sa povedať toľko, že došlo k porušeniu medzinárodného práva? Dvo... Takto. S najväčšou pravdepodobnosťou k mohlo. Dá sa povedať, že charta OSN bola porušená práve preto, že vám zakazuje akýmkoľvek spôsobom hroziť silou alebo použitím síly na to, aby ste ovplyvnili um, politickú klímu, nezávislosť, územie geografickú a tak ďalej. Čo ani to svojho iného suverénneho štátu a Ukrajina s tým suverénnym štátom bolo. Čiže v tomto prípade môžeme o niečom takomto hovoriť. No na druhej strane... Uh, všetko má svoje výnimky v práve, aj v medzinárodnom trestnom práve alebo medzinárodnom humanitárnom práve. A to je presne o tom do detailu zhodnotiť a vyhodnotiť, aké elementy alebo aké možnosti sú na to, aby sme mohli povedať, či došlo k náplňaniu tých jednotlivých skutkových podstat, pre ktoré či už Medzinárodný trestný súd alebo iný Medzinárodný tribunál, lebo Medzinárodný trestný súd nie je jediný tribunál, ktorý máme alebo môžeme mať, má svoju jurisdikciu nad týmito zločinmi. A pripomínam, že nielen Spojené štáty, ale aj Rusko sú stálym členom Bezpečnostnej rady OSN, ktoré má právo veta. To veto oni aj použili, čo sa týka tej, tej odsudzujúcej rezolúcie. E, tu sa natíska mnoho otázok, ktoré sa týkajú fungovania samotného, samotnej OSN, respektíve Bezpečnostnej rady. Bavíme sa to tiež o inštitúcii, ktorá alebo o pravidlách, ktoré vznikali po druhej svetovej vojne vychádzajú z tých reálí a na základe nejakej zdielanej predstavy o tom, že niečo podobné by sme tu už nechceli. Ano. Ale niečo podobné tu v tejto chvíli máme, lebo lebo máme vojnu v Európe. A ja som si našiel, že napríklad tento útok je v protiklade alebo porušuje dokonca samotný trestný zákonník Ruskej federácie. Ja som si našiel také, že paragraf 353 ruského trestného práva a ten hovorí, že je zakázané plánovať, chystať, spustiť a viesť agresívnu vojnu. Napríklad, to, znamená, to, to bola len taká poznámka, že, že nie len z toho medzinárodného hľadiska, ale aj z, národný, z hľadiska trestného práva národných štátov mohlo ísť o porušenie. Keď sa ako úplný laik spýtam, um, lebo tá emócia... Um, je u mnohých ľudí, že, že Putin je zločinec tým, čo spôsobil a spôsobuje. Je reálne, aby sa Vladimír Putin dostal pred súd a bol odsudený? Za aktuálneho stavu, tak ako máme spravený inštitucionálny dizajn aj medzinárodných inštitúcií, aj tých procesov, ako to beží, je to je to s krajnou pravdepodobnosť, je to krajne nepravdepodobné, aby som bol presný. Pretože to, ako ho aktuálne máme nastavený, je tam veľmi veľa otáznikov a sporných otázok, ktoré je potrebné vyriešiť len preto, aby vôbec bolo možné uvažovať nad tým, že by Vladimír Putin ako predstavi, suverén predstaviteľ Ruskej federácie bol vôbec pred napríklad ten Medzinárodný trestný súd postavený. To nie je len o tom, že my si myslíme, že sme to, že nie je nejaký zločinec alebo pravdepodobný alebo niečo spáchal prípadne nariadil, to má svoje presné pravidlá a proces a nezabúdať na to, že tým, že oni sú e, členom bezpečnostnej rady, tá jurisdikcia, ktorú by Medzinárodný trestný súd mohol mať, je veľmi široko spektrálna, má svoje limity, ale hlavne má svoje požiadavky. Ak môžem nadviazať na to, čo ste povedali s tým e, kódexom Ruskej federácie alebo trestným zákonníkom, e, tu je dôležité si povedať, že tá samotná jurisdikcia Medzinárodného trestného súdu, ona nevzniká len tak e, leda bolo, prípadne vysí vo vzduchu. Ona má svoje pravidla a jedným z nich je napríklad, že e, ten štát, kde, bolo spáchané, kde bol spáchaný ten zločin, na ktorý by sa tá jurisdikcia mohla vzťahovať, nie je ochotný alebo nie je schopný takéto niečo vyšetriť. Tomu hovoríme, o tzv. komplementarite. Tá jurisdikcia Medzinárodného trestného súdu je komplementárna, to je, je, to tzv. súd poslednej inštancie a on by mal byť až tou poslednou inštanciou, ktorá bude súdiť takéto zločiny, pokiaľ to samotné štáty nedokážu. V prípade Ruskej federácie je teda otázka, keď má takýto zločin vo svojom trestnom zákonníku, či dokáže toho svojho predstaviteľa, Vladimíra Putina, konkrétne v tomto prípade, keď o ňom hovoríme, ako ste ho spomenuli, odsúdiť. A ak to nedokáže alebo nie je ochotná, potom by sme mohli uvažovať o jurisdikcie Medzinárodného trestného súdu, ale pozor, Ruská federácia nie je nie je. Ani tou accessing party k medzinárodnému, teda k rímskemu medzinárodného trestného súdu, ale ani žiadnym iným spôsobom nedala nám naznámosť, že by chcela, mohla alebo by uvažovala o takejto jurisdikcii medzinárodného trestného súdu. Čiže z tohto pohľadu jurisdikcia medzinárodného trestného súdu s najväčšou pravdepodobnosťou nebude založená. Ale to nie je jediné, ako sa k tomu dopracovať. Ono sa k tomu dá dopracovať napríklad aj tak, že vám prípad alebo situáciu pošle Bezpečnostná rada OSN. A Bezpečnostná rada OSN je tvorená paradoxne jednou z tých strán, ktorá bojuje, to je s Ruskou federáciou. Ale my vieme z článku 27 charty OSN, že v prípade, ak sa bude jednať... Otázky, ktoré spadajú do článku 52 odsek 3, a to sú tie otázky riešenia sporov medzinárodnou mierovou cestou, respektíve, že Bezpečnostná rada ukáže, ako, ako to, aká tá mierová cesta má byť, že ten člen Bezpečnostnej rady ktorého sa to dotýka, sa musí zdržať. Nemôže, musí sa zdržať. To znamená, že Ruská federácia, ak by takému to niečomu prišlo, sa bude musieť o tejto otázke zdržať. Vy zároveň sa samozrejme potrebujete mať supermajoritu, to znamená dve tretiny z toho 15 členého celého kancilu, ale nikto nesmie uplatniť veto. Čiže z piatich členov Ruská federácia to urobiť nemôže a zostáva vám už potom len štyria, a z nich najpravdepodobnejší je teda Čína. A tam bude otázka, či Čína bude pokračovať v doterajšom moduse operandy, kedy sa väčšinou zdrží, prípadne, prípadne nehlasuje. Že či si ona uplatní to veto. A to sa bavíme teraz ale o ceste zvanej medzinárodný trestný súd. Áno, presne. Vy ste spomínali, že sú iné možnosti, špeciálne tribunály, ktoré by vznikli výslovene na, na riešenie tohto. Ale ak sa nemýlim, tak ICC v tejto chvíli už v, začalo konanie alebo začalo prešetrovanie. Áno, o, tak ako my, myslím, že sme to spomínali na začiatku, že o, hlavný prokurátor Karim Khan začal o, i, alebo inicioval vyšetrovanie tejto situácie, predseda tohto súdu túto žiadosť adresoval pre-trial chamber 2, ktorá má podľa najnovších posledných pravidel, ktoré boli zmenené myslím 26.3., má rozhodnúť do 120 dní. Čiže to vychádza niekedy na maj, kedy by mala rozhodnúť o tom, či medzinárodný trestný súd má jurisdikciu. Pretože ten proces nie je, len tá, nie je uh, taký, že formou propriumu tu začne, to sa tak volá z vlastnej činnosti. A ten prokurátor ide a myslí si, že má jurisdikciu. On potrebuje dostať schválenie toho súdu, teda nejakej tej komory, ktoré je to asajnované, ten prípad, aby vôbec mohol pokračovať ďalej vo vyšetrovaní. Čiže musí nazbierať dostatočné penzum informácií na to, aby presvedčil, juri, presvedčil tú chamber, teda nejakú súdnu komoru o tom, že ten prípad spadá pod jurisdikciu Medzinárodného trestného súdu. A tu e, nie je argument, alebo nie je dostatočný argument e, rezolúcia, ktorú podporilo 141 krajín? Nie, nie je. Nie je, pretože v štatúte Medzinárodného trestného súdu je jasne napísané, čo je potrebné na to, aby ten súd mohol mať jurisdikciu. Tak ako sme si povedali, komplementarita je tam, gravity, teda, že sa to udialo na veľkej báze. Je tam napríklad, že je to v interest of justice, že je potrebné, aby v záujme spravodlivosti sa také niečo stalo, prípadne ďalšie elementy, alebo pre elementy, ktoré sa posudzujú. A ono v konečnom dôsledku tá rezolúcia je podporná, ale nie je to ten klasický tvrdý dôkaz, ktorý potrebujete na to, aby bolo zrejme, že došlo k spáchaniu tých zločinov, v tomto prípade zločinov, na ktoré má právomoc Medzinárodný trestný súd. Rozumiem. Ak, ak spomenieme konkrétnejšie niektoré veci, o ktorých sa hovorí, že údajne k ním došlo, to znamená či už kazetová munícia zakázaná, prípadne termobarické zbranie, prípadne rôzne viac menej aj amatérsky zdokumentované útoky na humanitárne koridory, strelba na civilistov zo strany vojakov Ruskej federácie, ale nedávno sa napríklad objavili aj videá, na ktorých údajne Ukrajinci mučia zajatých ruských vojakov. Ak sa teda bavíme o tej možnej trestnoprávnej zodpovednosti od Putina nižšie, toto by prípadne riešili, riešil ten medzinárodný trestný súd, prípadne ten tribunál, alebo toto je otázka, ktorú si musia riešiť, mali by to riešiť ukrajinské súdy, ruské, kto? Pozrite, v tom základe, v zmysle tej komplementarity, pokiaľ tie súdy fungujú a sú schopné, vedia si to na základe také klauzuly univerzálnej jurisdikcie, teda mali by si to vedieť vyriešiť sami. Ale pokiaľ sa jedná o veľkú škálu zločinov, čo sa týka magnitúdy, že je tam veľa obetí. Prípadne je použita naozaj armáda také jej síly a takého rangu, ako je na Ukrajine. Tak väčšinou tá národná justícia bude mať problém s takýmto niečím, aby to obsiahla, mala tie prostriedky a mala tie možnosti, ako s týmto naložiť. U nás v Európe poslednú dobu máme trend, kedy národné jurisdikcie využívajú veľmi efektívne tú univerzálnu jurisdikciu na to, aby niektorých zlo medzinárodných alebo vojnových zločincov odsúdili, či je to zo Sýrie, či je to z Iraku, či sú to niektorí ľudia z Afganistanu. Stalo sa to v Nemecku, vo Fínsku, Švédsku, vo Švajčiarsku máme odsudzujúce rozsudky, čiže ide to, ak si spomenieme do naprelome milénia, tak Španielsko bolo predpokladám, že prvé to si Pinočeta vyžiadalo na základe medzinárodnej jurisdikcie. Tam lovec tyranov Baltazar Garrison bol za tým, ktorý bol neskôr mal problémy s vlastnou justíciou Španielsku, lebo napríklad chcel vyšetrovať vojnové zločiny počas Frankovej éry, na ktoré platila amnestia. Hej. A to, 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 sa, to sa miestnej justícii nepozdávalo. A to obdobné otázky môžu byť aj u nás. Ale respektíve u nás. v tomto konflikte. Ale čo je podstatné si povedať? Imunity, alebo amnestie, ktoré by mohli byť udelené napríklad tým veliacím dôstojníkom alebo tej generalite, zo strany štátu pre medzinárodný trestný súd nehrajú rolu. Oni neuznávajú tieto imunity, prípadne amnestie, pred tým, aby vás ochránili pred trestnou zodpovednosťou. Dokonca štandardne platí, že hlavy štátov majú tzv. sovereign immunity, ale nemôžu si ju uplatniť pred Medzinárodným trestným súdom, respektíve je tam taký ten rif, či môžu, alebo je, či je absolútna, alebo limitovaná. A vzhľadom na to, koľko sme mali prípadov Keniatáru, Ruto, Albašír pred Medzinárodným trestným súdom, kde tie hlavy štátov boli stíhané, tak momentálne tam iskava je v prospech toho, že sa jedná o limit a je možné stíhať aj hlavu štátu. V našom prípade, čo sa týka Ruska a Ukrajiny, bude to problém, pretože ten najdôležitejší zločin, ktorý by pripadal do úvahy, to je ten crime of aggression, sa neuplatňuje a nie je možné mať jurisdikciu Medzinárodného trestného súdu, ako deklaroval uh, prokurátor, hlavný prokurátor hákského, uh, hákského, medzinárodného trestného súdu, pretože v tom čase, v tom 2018, keď prišiel uh, keď sa stal efektívnym, tak ani Rusko, ani Ukrajina nejakým spôsobom k tomu nepristúpili alebo nedeklarovali túto vec. Čiže v tomto prípade, keby sme chceli ísť po agresii, tak budeme potrebovať nejaký špeciálny tribunál, niečo, čo bolo podobné Norimbergu, Juhoslávii, Kambodži, prípadne Kosovu aktuálne, ktoré beží, alebo Libanonu, keď zabili Rafika Haririho. A tie, tie snahy už začínajú byť práve presne týmto smerom, lebo tam tá legálna báza by bola. Otázka je samozrejme, že či sa tá osoba dostaví. Hm. Ešte, ešte myslím, že včera sa objavil taký tweet, ktorý hovorí o tom, že že ruské velenie e, nariadilo vojakom e, Ruskej federácie, ktorí sa nachádzajú v oblasti Černobylu, aby e, si začali vytvárať e, zákopy a vraj e, je to tweet, ťažko v tejto chvíli povedať, či sa nakoniec overí a ukáže ako pravdivý, ale vraj teda vykonávajú tieto práce bez akýchkoľvek ochranných prostriedkov a, a, a vlastne tá správa je o tom, že, že ide o absolútne zanedbávanie nejakých, nejakého ohľadu na zdravie vlastných vojakov. Môže byť napríklad toto neskôr posudzované z nejakého pohľadu ako ďalší trestný čin tentokrát voči svojim vlastným vojakom? Ženevské konvencie v tomto prípade sú väčšinou voči nastavené voči nepriateľským e, kombatantom, teda vojakom to nazvime, prípadne, e, prípadne vojnovým zajacom, ako sa s ním, k ním treba správať. E, otázka, či vo, je možné to aplikovať voči vlastným vojakom, stalo sa, že takáto myšlienka už bola, ale nebola dotiahnutá konca. Čiže vylúčiť sa to úplne nedá, ale je to nepravdepodobné, že takýmto spôsobom by došlo na medzinárodnej úrovni k nejakej aktivite. Okay. V konečnom dôsledku. To sme teraz boli u, u, v tých nižších úrovniach, to znamená už, už nejakí konkrétni vojaci. Ak sa vrátime na úroveň štátov, respektíve velenia, najvyššieho velenia armád, čo by... Čo by, čo by, znamenalo, prípadný, či už by to bol teda Medzinárodný trestný súd, alebo by vznikol nejaký špeciálny tribunál, ktorý by sa venoval tejto vojne, čo by to znamenalo z hľadiska medzinárodného práva? Znamenalo by to nejaký vážny mílník? Vy ste tu spomínali to, to, že ako Spojené štáty, tak aj Ruská federácia nie sú členmi ICC. Môže toto znamenať nejaký prielom a niečo, čo sa poda ktoré štáty boja, že by mohli byť brané na zodpovednosť a stane sa to podľa vás? No, v tomto prípade je potrebné oddeliť dve linie. Ak by sa naozaj stalo, že tá pre-trial chamber by nejakým spôsobom vyhovela hlavnému prokurátorovi Kánovi a povedala, že má jurisdikciu, alebo že existuje jurisdikcia nad tými zločinmi, ktoré v zmysle štatútu, myslím, že je to článok 8, boli spáchané vo vojne na Ukrajine a teda môžu byť tie osoby súdené pred Medzinárodným trestným súdom, mali by sme trošku väčší problém, než sa na prvý pohľad zdá, pretože sa stalo v dvoch situáciách, jedna je v Afganistane a druhá je v Palestíne, kedy sa bojuje práve o túto jurisdikciu, pretože ten trestný súd sa snaží tak implicitne a subtilne rozširovať svoju vlastnú jurisdikciu a získať kvázi univerzálnu jurisdikciu nad nad všetkými, ktorých, ktorých máme. A tie štráty, ktoré sa bránia, majú presne s týmto problém. A naozaj by sa reálne mohlo stať, že pokiaľ si uzurpuje takýmto spôsobom jurisdikciu, tak to, čo sme zažili za prezidenta Trumpa, to je tie sankcie voči hlavnej prokurátorke a tým officials of the court a zároveň problém, problém s financovaním toho súdu práve preto, by znamenali by znamenali taký nejaký rýf v medzinárodnom spoločenstve, pretože aktuálne v tom Afganistane sa stalo to, že súci povedal, že má jurisdikciu aj nad Spojenými štátmi a činmi, ktoré sa tam spáchali v rámci tej 17-ročnej vojny, napriek tomu, že Spojené štáty mali ešte aj osobitnú medzinárodnú zmluvu, ako máme my s nimi tú sofu, mali s Afganistanom. Oni vždycky postupujú legálne a v súlade, no napriek tomu si súd povedal, že môže, využil voči tomu rozhodnutie, to bolo v prípade Mianmaru o tzv. transboundary crimes, aby, aby mohol takýmto štýlom intervenovať. A potom sa to stalo v Palestíne, kde si na West Bank proste povedal taktiež, že má jurisdikciu práve na touto časťou. A ak si spomeniete, nedávno vyšiel špeciálny reportér, vydal report do Izraeli ohľadne, ohľadne apartheidu otázky, apartheid spadá práve pod jurisdikciu Medzinárodného trestného súdu a tam by sa mohlo stať, že by sme sa nepýtali už len o West Bank, ale bavili by sme sa o celom štáte Izrael. A to sú presne tieto nuansy, ktoré znamenajú pre niektorých problém, pre niektorých konečne, ale v mnohom nám to spraví viac problémov ako, ako úžitku, pretože podčiarova alebo na, na, za tou oponou tie Spojené štáty naozaj reálne. Ono keď si zoberiete situáciu v Afganistane a pozriete sa na tie materiály, ktoré sú obsiahle, tak tam zistíte, že Spojené štáty dodávali informácie, pomáhali tomu súdu objasniť tie zločiny z druhej strany, a respektíve nejakým štýlom aj z vlastnej strany na to, aby, aby došlo k spravodlivosti za a snažili sa pomáhať, dávať prostriedky aj afgánskej vláde, aby... To, čo sa stalo tým civilistom, vyšetrené bolo. Či už to urobili talibanci, alebo sa to stalo v zápale boja, ale snažili sa nejakým spôsobom, spôsobom pomáhať. Oni majú tu ten svoj Department International Criminal Justice, či už DOJ, alebo Department of State, a naozaj to reálne podporujú. Čiže oni si plnia tie záväzky, ale nie sú ochotní akceptovať tú zvrchovanú jurisdikciu Medzinárodného trestného súdu, pretože majú za to, že ich justícia je primeraná na to, aby to zvládla sama. Ok, ja sa ešte oblúkom vrátim ano. k osobe Vladimíra Putina. Uh, vo svetle uh, a teraz sa snažím byť čo najmenej emotívny, ale vo svetle vyjadrení, jeho vyjadrení, ktoré sa týkajú toho, že Ukrajina nie je štát, nie je to národ a a tak ďalej, bolo, bolo ich mnoho, okrem iného to, že, že napríklad odmieta aj ona aj celá uh, Ruská federácia používať termín vojna a, a, a to ináč je podľa mňa na samostatnú debatu, lebo, lebo tým pádom napríklad neporušujú ano. svoj vlastný paragraf, keďže podľa presne. nich nerobia vojnu. A to aj z medzinárodného hľadiska presne. Takže uh, a tu je otázka, že či, sa, či, či je možné na... na, na pódiu medzinárodného práva sa hrať rovnako so slovíčkami, ako to možno majú podaktorí skúsenosť na bežnom slovenskom súde, ale, ale ja sa skôr spýtam to. V prípade, že či už Medzinárodný trestný súd, alebo nejaký prípadne vzniknúvší špeciálny tribunál, Teoreticky rozhodne o tom, že áno, Vladimír Putin spáchal xy trestných činov, prípadne by ho za to aj chceli odsúdiť. Čo s tým, keď Vladimír Putin z Moskvy odkáže, že túhle núdle nejdem nikam? No, nebude prvý v tomto prípade, už sa nám to stalo pred Medzinárodným súdom, keď sa pozriete do Court Records, tým Medzinárodným trestným súdom, tak tam máte také, že pending cases, kde vám chýbajú presne tie osoby, lebo nechcú prísť, respektíve sa ukážu až po desiatich rokoch, po tom, čo tam všetci permanentne chodia a presvedčajú tú krajinu o tom, že je dobré týchto ľudí vydať a dozvedieť sa, či vôbec niečo spáchali alebo nie. Lebo musíme si uvedomiť, že na Medzinárodnej trestnej justícii to nie je len o tom, že získavame odsudzujúce rozsudky. A za Fatu Besunda oni prehrali dosť veľa prípadov, kedy sa nepodarilo očividných, aspoň pre, podľa niektorých zločincov, odsúdiť a odišli oslobodení. Čiže aj ten Vladimír Putin v konečnom dôsledku nemusí sa dočkať toho odsudzujúceho rozsudku. To nikde nie je dané v tomto prípade. Čiže či už sa ukáže alebo nepríde, je v konečnom dôsledku bezpredmetné. Ja rozumiem vašej otázke, chápem, ale než sa tam dostaneme ubehne veľmi veľa vody. A nemusí sa to vôbec stať. Hej. Keď si zoberiete toho Rafika Haririho v tom Libanone, keď v konečnom dôsledku zábili, to bola čistá assassination, tak ak sa nemýlim, tak ten súd nemá financovanie a aktuálne nefunguje. Ten Special Tribunal for Lebanon. Hej. Čiže a to máme, to máme Libanon, to nemáme čo stáleho člena Bezpečnostnej rady. Rozumiem. Hej. Ok, tak ja si myslím, že ešte budeme mať možnosť sa k tejto téme vrátiť. Ďakujem pekne za váš čas Ďakujem a krásne. za informácie. Teším sa na budúce. Ďakujem pekne, bolo mi cťou.